Hi. Hi, hi. Oh my god, is that on YouTube? No, YouTube. Wow. Food masáž 30 minút stála 28 ringgitov. No to je viac ako v Thajsku. V Thajsku majú iné masáže. To je normálne, že... Aha, skoro zrazilo auto. Tu je normálne, že oné... kresťanský kostol. Aj tí hudobníci. Tí moji kamoši a oni hovorili, že sú kresťania. Že nie sú moslimovia. Toto akože čo je? To je jaký gíč? Hen. Aha, masáže. Čínske masáže. No už ide za mnou. Hello, just looking. How much massage? How much? What you want for massage? So the massage. How much massage? Your food or soda? 我讲就好了。 Food or soda? It's a food is 39. It's a 2 service for massage and for spa. 39? Yes. You want? Very good. After you walk easy. I will go back, yeah? I will go back. Toto je pekná ulička. Pekné. Odbočte doprava. Odbočte doprava. Tu? Alebo kde? Street art. Toto by sa išlo kúknuť. Ale je to zamknuté. Wow, toto je aká ulička? Dobrá. Pekné je to tu. Áno, odbočím doprava, neviem kde, ale pekné je to tu, fotogenické. Ja si budem spraviť fotku. Počkaj. Verejná toaleta. Tu to rovno, to ide. Do kanálu, či čo to je, do jarku. Wow. Pekné. Tento strom, wow. Tu je čo? Zase. Happy Camp Friends. Tu majú radi mačky. A ja mám rád mačky. Krabím ich tu barskedy. Hen. Street art. Ukáž, čo tu majú. Oh. Wow, jaké posedenie. Pekné. Tu majú aj pivo? Neverím! Tak dám si jedno pivo. Neverím, že tu majú pivo, to barzde nemajú. Tu je to proste ilegál. Dobre. Moslimská krajina. Dobre. Dám si pivo a poďme do nejakého chrámu. Can I pay with card? Yeah, sure. 14.50 something. Okay.
Okay? No, thank you. Thank you. Aha, toto je ten chrám. Taký nejaký buddhistický. Tam je to brutálne. A hneď vedľa je mešita, zase moslimská. No je, není tu. Toto je mešita. I'm from Europe. Slovakia. Slovakia? Yes, You know? I have one person from Slovakia. Yes, yes. Beautiful inside. It's Muslim. Yeah, mosque. It is mosque Muslim for prayer 5 times a day. But you can visit non-Muslim. Okay, we have invited the people here to visit, take picture. Huh? Are you sure? Okay. Oh. No problem. Come. I will go back, yeah? Yeah, you go back. I will go back. To zase ona. Zás len. Love. Chci z teba vyťahnuť. To už proste vidíš, to cítiš. Ja nepodporujem žiadne náboženstvo, lebo všetko je len o biznise, o ničom inom. Však vieme všetci, jak to funguje. Aj na Slovensku. Cirkev a tak ďalej. Každý to chápe, kto má otvorenú myseľ. Ale akože pekné. Pekné sú tieto chrámy. Pekné. No nič, dneska keď sa tu nekonajú žiadne modlitby a bubny. Tak idem preč. To čo bolo? Toto chápeš? Alebo nechápeš? To čo bolo? Je uči. Hello. Nechápem. Čo to je? Čo to má byť akože? Čo? Pomodlí sa a to, čo tu hádže, to ja to nechápem. Ja to nechápem, čo to akože je. Yes, teraz je to dobre? Teraz je to dobre? To see the answer. Dobre. Super. Pomodlila sa. Vyťahli od nej prachy určite. Ja neviem koľko. Naučila sa. Ja sám som to smejem, lebo koľko stalo? 30 ringitov? Alebo koľko? 28 ringitov. Dobre, to sa oplatilo. Super. Máš zážitok.
sir? You was here yesterday. Yeah. I was here yesterday. Yeah. Huh? Be careful behind. Mňa si všade pamätajú, keď prídem. Ja neviem prečo. Som taký extravagantný, alebo... alebo prečo? Ja neviem. Mňa si všade pamätajú. Zvláštne to je. Asi áno, no. Asi som nejaký divný, alebo čo? Tuto čo palia? Oh. Ja nechápem týmto veciam, tu palia na ulici barzde, proste na ulici ohne a tak. Ja to nechápem. Chápeš to, či nechápeš? What is it? Koš? Ja idem všade. Mňa všetko zaujíma. Nechápem tomu. O čo ide? 烧这个啦，烧这个。烧这个走。Hype. 很慢。Fuj. O čo tu ide? 这个为了护在里面，很难护的。 Ty kokos, jak máš typu oči z toho. 是可以拿的，他叫你放给放多一点这个。放在旁边。因为你的很少，放不到。要。应该是有啊。What is it? The ancestor praying ancestor. Ancestor. Okay. Parents. Dobre. Zaujímavé. To je zase. To je to isté. To isté, čo tá holka sa tam s týmto modlila. Čo robila s týmito tyčinkami. A toto. Ja neviem, čo to znamená. Neviem proste. A kade sa ide hore? Chcem ísť hore. A. To je Buddha. Čínsky Buddha. Kade sa ide hore? Neviem. Ja som tu stratený na každom kroku. Proste. Čo zase je? Ukáž? Kto tu strieľa? Kde sa tu strieľa zase? Aha, tu sú schody. Tu sú schody hore. Idem hore, môžem tam ísť gratis?
Wow. Dobré. Dobre, no. Ukáž, nejaký tu je výhľad. Všade palia tyčinky. To je taký rituál. Alebo čo? Neviem, jak to mám nazvať. Túto tieto Číňanky, jak sa fotia, ale pekné sú. Oni keď sa fotia, ja sa vždy postavím za ňu pred kameru. Si dáme spoločné selfie. Tieto. Tu naľavo by som dal. Historic City. Aj tu pri tejto rieke tak fajnovo pofukuje, aspoň trošku, lebo akože fakt pocitová teplota 40 stupňov tu je. V noci pocitová teplota tak 35. Oni tu preto nosia takéto slnečníky, dáždníky, pretože na rozdiel od ľudí v Európe, títo Aziati, oni nechcú byť opalení. Hen. Oni to berú tak, že čím bielší, tak tým sú krajší. A my to zase bereme tak, že čím viac opalení, tak tým krajší. Oni sa nechcú opalovať. Ale ani ja už v poslednej dobe sa nechcem opalovať. Aj keď slnko ti dá vitamín D, ale tu sa treba pred tým slnkom chrániť. Táto reštaurácia vyzerá dobre, ty kokos. Aj tu majú dobré ceny, tu som bol už minule pozerať. Ty samý Číňan? Ja som v Číne alebo v Malajzii? Nerozumiem. Čo je za stroj? Táto reštaurácia vyzerá dobre, no. Wow. Hi guys. Hi, hi. Plné stoly jedla.
Wow, tento dom by som si aj obýval. Inak včera som tu videl takéto niečo na prenájom. Aj rozmýšľam, že by som si tu také niečo otvoril, lebo tu ľahko dostaneš pracovné víza. Tu žijú barzekí ľudia. V Thajsku je s tým problém s pracovnými vízami, ale tu s tým není taký problém. Tu si ľudia žijú, jak chcú, vlastným tempom. Ne jak v Európe. Že sa furt naháňate, za niečím sa furt naháňate. Tu to vôbec tak nefunguje. Európska únia je top. Top. Pritom ide dole a dole. Viac a viac. Hahaha. Si myslíte? Wow, tu máme nejaké ratanové veci. To si kúpim. Do môjho obchodu nového, čo si tu otvorím. Tu musíš dávať taký pozor, keď ideš po ceste alebo tak, lebo akože hlavne v noci. V noci tu chodia tie motorkárske gangy a akože to je nenormál. Euro 50. Takéto jedlo s takýmto nápojom. Tu si môžu normálne sadnúť, nabíjať telefón, barčo, mikrovlnka, tu si to zohrejem. V Thajsku ti to zohrejú sami. Tu to musíš obslúžiť. No dobre, čo si dáme? Na minútku.